Začiatky značky Finnor siahajú späť do čias slávy lovu veľkých rýb, keď slávne osobnosti ako Ernest Hemingway, Tommy Gifford a Alfred Glassell Jr. rozšírili športové horizonty rybárstva. Značka sa zrodila v Miami v strojárskom obchode vlastnenom pánmi Finleym a Northwoodom, ktorí vyrobili svoj prvý navijak pre lov veľkých rýb v roku 1933. Vážil 35 libier a bol veľký ako vedro. Kapitán Tommy Gifford, ktorý sa podielal na dizajne navijaku, chytil tuniaka s hmotnosťou 527 libier a tak odštartoval Finnor. Reputácia Finnor vzrástla s rekordným úlovkom Alfreda Glassella Jr. a jeho 1560 libier ťažkým Black Merlinom v Capo Blanco v Peru v roku 1953. Bol chytený počas natáčania Hemingwayovho filmu Starec a more, pričom stále zostáva ako rekord v záznamoch International Game Fishing Association. Príbeh značky Finnor je o najväčších rybách, exotických miestach, legendárnych osobnostiach a mechanickom čarodejníctve. Finnor, oslavovaný ako Rolls-Royce medzi navijakmi pre lov veľkých rýb, Big Game Fishing, dosiahol neuveriteľných viac ako 380 svetových rekordov v love veľkých rýb, vrátane najväčšieho Black Merlin a Swordfish, aké boli kedy chytené na udicu a navijak. Ale Finnor je viac ako len značka navijakov, ktoré sa stali známe ako zlatý štandard medzi morskými navijakmi. Je to príbeh, ktorý vývoj značky Finnor viedol k novým ideám v rybárstve. Bol hnaný objavovaním gigantických a preto nepolapiteľných tuniakov a merlinov. Športoví rybári sa predháňali v úspechoch a literárne legendy ako Ernest Hemingway a Zan Grey o tom písali. Príbeh značky Finnor je fascinujúca éra, ktorá začala v časoch dávno minulých a pokračuje dodnes. Pod vedením súčasného majiteľa spoločnosti WC Bradley Corporation, ktorá vlastní ďalšie svetové značky ako Van Staal a Quantum PT, pokračuje v odkaze Finnor v majstrovskom opracovaní a bezkonkurenčnej odolnosti. História lovu veľkých rýb z Finnor je stále živá a silnejšia ako kedykoľvek predtým.